Dobrý deň. Vážení rodičia, zákonní zastupcovia. Po zmenách v legislatíve a nedávne odporúčanie ministerstva školstva a Ofsted, naša Winterhill škola bola evidovaná a aktualizovaná o jeho správaní zásad. Ako rodičia a opatrovatelia je dôležité, aby ste sa zoznámili o správaní politiky, ako aj prijať miesto pre vaše dieťa na našej škole Winterhill. A to aj prijatá do dohody o správaní a jednotnej politiky. Plné zálohy, a to je informácie, správanie, politika pre študentov, dodatkov o zadržiavanie postupov možno nájsť na úvodnej stránke webovej našej školy www.winterhill.org.uk. Na nečakané očakávania Winterhill škola sa zameriava na školskú uniformu, čo nájdete aj v týchto dokumentoch. Pre rodičov a opatrovateľov nemajú prístup k internetu, sa papierová kópia k dispozícii na vyžiadanie dá zo školskej recepcie. Prijaté miesto pre vaše dieťa na Winterhille je tiež chápané, ako dávať povolenie týchto vecí, ak nás máte inštruktovať inak. Poprvé, fotografie a videá z vašho dieťaťa budú prijaté do výučby či školských činností, súvisiacich napríklad na výlety, ak sú používané verejne, napríklad v školskom časopise alebo na webových stránkach našej školy. Po druhé, povolenie, že vaše dieťa má prístup k internetu, ale iba s ovládacími prvkami filtra na určité stránky. Po tretie, povolenie, že vaše dieťa k účasti na sex a vzťahy o vzdelávaní ASRE a náboženskej výchovy RE lekcie počas vyučovania. Ak objekt na niektorú z týchto bodov nad vami musí napísať list vášho dieťaťa pre nášho BFL leader, navrhnúť svoje dôvody a takisto aj námietky. Škola potom bude jednať o záležitostiach týchto na individuálnom základe. Nakoniec môžeme vám pripomenúť, že môžete sledovať, ako vaše dieťa robí, ako sa má v správaní a večer rodičov tým, že prístup k ich známym online. Môžete vidieť správanie o dosiahnutí bodu záznamov, komentáre, zaznamenané zamestnancov, účasť a informácie cestovného poriadku, z ktorých všetkých sú aktualizované raz týždenne. Ak ste už získali svoje SLG heslo, požiadajte vaše dieťa, aby vám ho dalo. Tým pádom budete mať prístup ku SLG materskej písmenom od študentskej recepcii. S pozdravom školy, riaditeľ.